Milé dámy, milí páni, pomoci zo svetla, 7. mesiac 2024. Je to uchvatný pohľad na prúdenie svetla, ktoré zvlášť po slnovrate dosiahlo nové obrovské hodnoty v rozžiarení jadra Zeme, dostáva sa na povrch, zasahuje ľudstvo a umožňuje postupne dočistenie do záveru súdu a všetkých tvorov na povrchu Zeme, čo sa prejavuje jednoduchým spôsobom. Tí, ktorí usilujú ku svetlu, vlastne dostávajú obrovské pomoci. Tí, ktorí vlastne usilujú do temnot, nie len, že pomoci nemôžu už dostávať, ale v posledných záchvevoch zúfalstva, nenávisti a zloby im odchádza nástroj, ktorý používali na bezcitný proces na Zemi. Tento nástroj vlastne výplod mozgu pozemského rozum postavený nad cit, nad jadro ľudského ducha. Duch vlastne má svoj prejav citový. Mozog alebo posledná matrioška má svoj prejav rozumový. Rovnováha, mier, harmónia je vtedy, keď človek rozhoduje, čiže duch, lebo on je podstata človeka svojim citom a rozum vykonáva v pozemskom dennodennom živote to, čo človek cíti. Vtedy sejby sú cituplné, žatvy sú cituplné, radosť žiť na zemi. Pokiaľ tento nástroj rozum potlačí ducha, čo v dnešnej dobe nie je naozaj nič výnimočné, naopak je to hromadný mor, tak vlastne rozum rozhoduje bez citu, rozhodnutia sú bezcitné, spätné účinky sú takisto bezcitné a tie panujú v dnešnej dobe, pretože všetko sa musí vrátiť späť k východisku pred záverom súdu, nie len veci z tohto pozemského života. Tisícročí, iba 100 000 pozemských rokov, čo nebolo rozuzlené, to sa navracia späť. Vidie to najdynamickejšie momentálne na tej Afrike, posledné vlastne koloniálne procesy a väčšinou západnej Európy vlastne narážajú už na tvrdý odpor a zjednocovanie v Afrike, čo jednoducho vracia spätne úder samotnej Európe západnej, ktorej sme sa pričlenili a preto vlastne spätné účinky samozrejme ovplyvňujú aj nás. Podstata veci však zostáva, že v tomto období vlastne pôsobil malý Triglav, ktorý dopomohol k procesom, ktoré nastali 20. a na letný slnovrat nastúpil v tom hlavnom kruhu, ktorý začína zimným slnovratom od rybičky, tzv. Opačným smerom, ale smerom vývoja ľudského ducha od fialovej farbičky rybičky až po červenú farbičku barana. Vstúpili sme vlastne, ako sme avizovali, do kvadrantu Božej moci. Maja, vládca znamenia Panny v Svarogovom kruhu, hovorí, láskou zhojíte všetky rany ľudstva. Perunov kruh začína na jesennú rovnodennosť, nastúpil Kohút, Sojvoj, vládca znamenia Kohúta, nezabudni, aby si deň sviatočný svetil a samozrejme na Raka od javnej rovnodennosti svetoviedov kruh a nastúpil Sinič, vládca znamenia Raka, ktorý hovorí, že prináša odmenu len za to, čo správne človek spravil. A keďže toho bolo žalostne málo, tak vlastne prejavilo sa to v
skôr v tých problémoch, ktoré ľudia v dennodennom živote zažili. Je potrebná pri tomto tlaku svetla naozaj obrovská pomoc. Prichádza zo svetla, väčšina ľudí proste tu pokráča. Dokonca sú mnohí čítatelia posolstva, ktorí píšu o tom, že všetky pomoci boli zobrané, že bytosti svetla nemôžu odvádzať prúdy od ľudí nahor. Je to automatické neporozumenie a výplody blúdneho rozumu, nakoľko ľudský duch je roztvorený tým článkom, ktorý zabezpečuje spätný pohyb krúživých síl nahor ku svetlu. Najvyšší všemohúci Triglav je jediný a pritom mnohopočetný, ako hovorili aj naši predkovia, Indovia a ďalšie kultúry, pretože obrovské množstvo služobníkov svetla, bytostných budovateľov, správcov stvorenia, ktorí ako krúživé sily nesú zhora nadol výhradne vôľu Božiu, výhradne v nej sa zachvievajú, každý v určitých vlastne procesoch, malinkú čiastočku vôle všemohúceho. Sú to poštári všemohúceho, ktorí napriek stvoreným prinášajú vždy pomoci zo svetla v priamom smere zhora nadol. V jednotlivých úrovniach stvorenia ľudských duchovia svojim chcením, ktoré je v zmysle vôle všemohúceho, vlastne prežarujú toto pôsobenie budovateľov a správcov stvorenia, správajú sa ako chcení hostia vo stvorení so slobodnou vôľou vybrať si kedykoľvek, ktorúkoľvek tvorivosť, ktorá je obsiahnutá už Božej vôli. A touto svojou magnetickou schopnosťou, ktorú majú, v ktorej samotná slobodná vôľa spočíva, nie preto, že te niečo chcú, chcením priťahujú, ktoré je vo vôli, vlastne pôsobenie bytostných, zosilnia ho a vo vďake nahor všemohúcemu žiarivé prúdy tohto pôsobenia sú magneticky vysávané nahor a tým sa zabezpečuje kolobeh krúživých síl, na ktorom bytostní vlastne majú na starosti len prvú polovicu z hora na dol, tu si plnia, a ľudskí duchovia druhú polovicu z dola nahor a je vidieť práve v nastávajúcom tlaku svetla, že toto pôsobenie ľudského ducha u nás na Zemi je naozaj nesmierne biedne. Mala dávno nastať výstava tisícročnej ríše. Zlíhanie ľudstva pod vládou rozumu je enormné a len sa prejavujú vlastne dôsledky. Proste človek pozerá okolo seba, nikde nevidieť vtáčika, letáčika a nie to človečika, ktorý by žil podľa toho, čo cíti a rozumom uskutočňoval. Väčšina ľudí sa kláňa zlatému teliatku, aj keď si to vôbec, ale vôbec neuvedomujú, ako to bolo vlastne v tom obrovskom klamstve, ktoré doľahlo na ľudstvo, ktoré bolo zvestované vlastne v Litmanovej skoro 30 rokov predtým, ako to nastalo. Podľahli tomuto klamstvu všetky, takmer všetky národy, predstavitelia cirkví, proste, keď miesto svetenej vody v moloch, chrámoch, dezinfekčný prostriedok a miesto toho, ako kedykoľvek predtým pri more, alebo tak ľudia lutovali svoje hriechy a prosili o pomoci v chrámoch, tak chrámy boli zatvorené, pretože všetci nemali vieru, dôveru, ale strach, ktorý je opakom viery, dôvery. A väčšina ľudí na tento strach a jeho vplyv nocebo efektom, nielen placebo efekt, keď človek dôveruje a uzdraví sa, je aj nocebo efekt, keď človek sa bojí a môže na ten strach aj zomrieť. Čiže v týchto procesoch bolo jednoznačne
vidieť, že to najdôležitejšie človeku tá dôvera chýba. Dôvera ale vzniká vtedy, keď človek svojou magnetkou sa nasmeruje v zmysle toho veľkého magnetu, buď svetlo, a tým pádom môže činiť na Zemi pri dnešnom tlaku svetla zázraky. Takže žiadny odchod pomoci sa nejedná. Príchod pomoci neustále nastupuje, aby posledná planéta, ktorá sa čistí v celom stvorení, bola čo najskôr dočistená. Otázne do poslednej chvíle je len to, koľko ľudských duchov vlastne sa preklopí do citu plnosti, rozhodovania citom a uskutočňovania rozumom a vlastne nastane samotný záver. Žiadne zničenie planéty, ona bude výstavaná, nádherná, tak jak nikdy predtým pod tým tlakom bytostných. Avšak vlastne zničené bude všetko nesprávne pôsobenie človeka na Zemi, ktoré, ako sme už videli aj v tomto mesiaci v mnohých medzinárodných podujatiach, tak naozaj proste v úvodzovkách máme sa na čo tešiť, lebo naozaj všetko bude zničené. A v tejto trme bráme najväčšie pomoci, ktoré prišli vlastne pre človeka, sú otázky, či žijú podľa vôle a lásky Božej. Vidiac vôľu Božiu, človek ju má s láskou sprostredkovávať, alebo s láskou má sprostredkovávať vôľu Božiu. Žiaľ, arogancia, averzia a doslova atak voči všetkému, čo prichádza zo svetla, pokiaľ sa použijú priame slova lásky Božej a vôle Božej, mnohí ľudia sú takmer už alergickí na tento proces, čo vyplýva z nepochopenia učenia pána Ježíša a jeho neustálým znevažovaním v dnešných pozemských organizáciách, ktoré si hovoria cirkvi, hnutia a tak ďalej. Je to naozaj tragédia, pretože podriadiť sa Božej vôli nie je žiadne otroctvo. V tom spočíva práve slobodná vôľa človeka. Vlastne jej extrakt je v tom, že nájde vlastne svoju úlohu vo stvorení a dobrovoľne ju začne vykonávať. Je to jeho povinnosť ako hostia vo stvorení uzatvárať prúd krúživých síl, ktoré nesú budovatelia a správci stvorenia z hora od všemohúceho až nadol do hmotnosti. A ľudský duch má vytvárať v týchto krúživých silách protipohyb, tiež pôsobí smerom nadol, ale jeho magnetická účinnosť spôsobuje chcením ťah nahor ku svetlu. A pokiaľ ho vďaka všemohúcemu vlastne toto vyžarovanie spracované svojim chcením v zmysle vôle všemohúceho, človek vždy niečo chce. Pokiaľ je to v súlade s tým, že je prostredník medzi svetlom a hmotnosťou, no tak samozrejme chce vo vôli. Magnetka je natočená vo vôli, má k dispozícii všetky dary stvorenia. Pokiaľ chce proti vôli, musí násilne svojim rozumom potlačiť svoj cit, otočiť sa proti svetlu, proti zdroju. Keby sa všetci ľudia v celom stvorení rozhodli v jednu jedinú milisekundu postaviť sa proti vôli, vôľa nenadskočí, ale všetci ľudia budú zatlačení do priestorov rozkladu, kde sú čierne diery, už sa zalizujú, aby ich spapali. Takže treba si to uvedomiť, že rak samotný prináša odmenu za to, čo správne človek vykonal v zmysle vôle. A tu je proste ten základný problém, že ľudia poznajúci slovo pána Ježiša, slovo pána Immanuela, zdá sa im, že to, čo prebieha,
katastrofa, koniec a tak ďalej. Väčšina z nich je zahladený na cieň Zeme, ktorý vyzerá rovnako ako Zem. Má stavby, má ľudských duchov, ktorí sú načisto prepadnutí temnotám a týmto tieň Zeme spolu s ľudskými duchmi, ktorí ho uskutočňovali 100 000 pozemských rokov, je zo samotnej fyzickej Zeme vytláčaný, preto temnoty strácajú pôdu pod nohami, ale do poslednej chvíle samozrejme syčia hrozivým spôsobom. V tejto trme vrme základná otázka ľudského ducha, keď chce prežiť, je, čo môžem robiť ja, aby som žil podľa slova. Toto je alfa omega vlastne celého procesu možnosti zostať vo vývoji na Zemi. Žiť podľa slova treba naozaj nie zložito. Keď je niečo zložité, je to žité zlo. Zložité. Treba to všetko robiť jednoducho. Jednoducho znamená v jednote s duchom, veľkým duchom, ako hovoria Indiáni, svetým duchom, ako hovoria kresťania, s tým, ktorý je Logosom, Immanuelom, Svarokom, Parsifalom, Abdrušinom, Svarožicom, pomenovanie nesmierne mnoho. Je to proste čosi, čo ľudský duch konečne má vlastne robiť, žiť podľa slova. Jednoducho. Skonu všemohúceho, nie na počiatku bolo slovo. Skonu všemohúceho bolo slovo, slovo bolo všemohúceho a všemohúci bol to slovo buď svetlo. To je kon, časť svetla sa oddelila, aby prežiarila prázdnotu a v tej prázdnote sa mohli vyvíjať aj bytosti, ktoré pri tlaku zdroju svetla všemohúceho nemohli získať vedomie. Prešli do stvorenia, aby pod touto časťou svetla sa pod nižším tlakom vyvíjali a mohli vlastne vedomie získať a radostne tvoriť a pôsobiť. Čiže jednoducho v jednote s duchom je v jednote s prvými slovami, ktorými vzniklo stvorenie, ktoré boli počiatkom stvorenia a tieto slova boli buď svetlo. Naša otázka. Čo môžem chcieť svetlejšie, myslieť svetlejšie, hovoriť svetlejšie, robiť svetlejšie? Pri akomkoľvek probléme rozmýšľam nad niečím, zdá sa mi to zložité, som nahnevaný a tak ďalej. Jedna jediná otázka. Môžem nad tým rozmýšľať svetlejšie. I hneď prináša pomoci, inšpirácie, bez toho, že by človek i hneď musel navštíviť psychiatra, psychológa, gurua, kňaza alebo akýkoľvek vlastne oporný bod, ktorý považuje za oporu v pozemskom živote, neznamená, že nemá sa chodiť poradiť, ale v tej kritickej chvíli, keď je sám a musí rozhodnúť, tak otázka, môžem to činiť svetlejšie, je na mieste a prináša zázraky. Tieto zázraky, aby sme vôľu Božiu, ktorú cítime po tej otázke, neodplieskali o hlavu druhým, vyžaduje druhú otázku, môžem to chcieť, myslieť na to, hovoriť o tom, činiť to s väčšou láskou. Láska volá jednosu. Po tejto druhej otázke sa prudko mení tón hlasu, pretože človek okamžite cíti, že tú pravdu nemá obúchať o hlavu zúčastneným, ktorú práve v tej jednoduchosti pochopil, ale tých druhých má v tej pravde viesť. To neznamená, že je zmekčivý, môže dosiahnuť najvyššiu prísnosť, ale aj pri silnom hlase, obrovskej prísnosti je cítiť, že chce tomu človeku pomôcť nahor ku svetlu a nie dokázať mu, že smeruje do temna.
Toto je alfou a omegou, kde s láskou máme sprostredkovať vôľu Božiu, alebo vidieť vôľu Božiu s láskou sprostredkovať a úplne jednoducho v živote. Stáčia na to dve otázky, keď robíme čokoľvek. Chcem žiť podľa slova, buď svetlo. Čo môžem? Alebo v tejto veci môžem chcieť svetlejšie? Ako môžem na to myslieť svetlejšie? Ako môžem to povedať svetlejšie? No to ti pekne ďakujem. Ešte tón hlasu stále je bez lásky. Ako náhle človek vlastne vidí, čo sa deje v tej biednej realite, môže dokazovať, že je biedna, alebo môže poskytnúť najbližší krôčik nahor ku svetlu. Tento krôčik sa práve poskytuje tými otázkami. Môžem to konať svetlejšie? Môžem to konať s väčšou láskou? Vidieť vôľu Božiu, ju začne človek s láskou sprostredkovať. Je vlastne absolútne nepochopiteľná hĺbka tejto pomoci, ktorá prišla práve v 7. Triglave, v 7. mesiaci. Sedmička nie náhodou symbolizuje vôľu všemohúceho. Takže hor sa používať statočne tieto veci. Maja vláca znamenia Panny v Svárogovom kruhu, ako sme hovorili, hovorí láskou, zvojíte všetky rany ľudstva. Tá láska je nesmierne, ale naozaj nesmierne potrebná. Ono vlastne a je najväčšou síľou a jednoducho láska hýbe svetom a preto, keď človek chce získať moc sám nad sebou a svojim osudom, vstupom do kvadrantu Božej moci, kde v svetovedom kruhu, tak jak ľudia poznajú tej jarnej rovnodennosti, sme v kvadrante Božej moci rakom, levom a Pannou v Svárogovom kruhu, ktorý má najväčší vplyv na náš vývoj, zasahuje vlastne jemnú hrubohmotnosť, myšlienkový svet, vlastne nástupníctvo je opačným smerom, pretože svetovedov a perunov kruh sú kruhy od jarnej rovnodennosti a jesennej rovnodennosti, sú kruhy bytostných pomocí, a vlastne v tých krúžilých silách ľudský duch má pôsobiť z dola nahor, má si uvedomiť tie bytostné pomoci a sám ich používať a vďaka vysielať výsledky vyžerovaní týchto pomoci nahor ku svetlu, ku zdroju, aby sa uzavral kolobeh krúžilých síl, pretože keď to ľudským duchom príde k zdroju, odtiaľ to silnejšie pôsobí cez budovateľov a správcov až dole a vlastne krúži to po vertikále naprieť celým stvorením nádherným spôsobom a vlastne približuje to možnosť výstavby kráľovstva Božieho na zemi. Čiže získať moc sám nad sebou i svojim osudom. Môžeme si pozrieť, koľkokrát sme kládli tú otázku. Môžem chcieť myslieť, hovoriť a činiť svetlejšie. Koľkokrát sme kladli tú otázku, môžem toto, čo ma nádherné napadlo, sprostredkovať s väčšou láskou. No a pekne to zrekapitulovať, ako Kohútik hovorí, ktorý nás to celý ten 7. mesiac učil, aby výsledok bol, že tá láska naozaj zhojí všetky rany ľudstva. Je to kon kármy, ktorý naplno rozkrútil pôsobenie, samozrejme nielen v tomto mesiaci, ale v celom období a pozemský kon rezonancie cez dráka nám práve rezonuje buď tie pomoci zo svetla alebo spätné účinky temných siatí v našom chcení, myslení, reči a činoch, čiže v celom našom konaní. A preto tie kóny naši predkovia veľmi, ale veľmi ako pomoci si vážili a snažili sa v zmysle nich konať v strednej hrubohmotnosti, ktorá ovplyvňuje naše slova alebo v ktorých vyžarovanie našich slov ako predobrazy toho, čo sa stane
v hrubej hrubohmotnosti na viditeľnom svete, je kvadrant Božej múdrosti, vlastne kon vďaky za všetko, že vôbec sa môžeme vyvíjať. Bol nesmierne málo používaný a preto tie pomoci nemohli naplno vlastne na zem prúdiť v takom rozsahu, ale vína bytostných ani odmietnutie pomoci bytostných to nespočíva. Naopak ich tlak sa pod tlakom buď svetlo vôle Božej a lásky Božej zosilnil. Takže treba ponovom naozaj vymeniť aj tie dobré veci, ktoré robíme, za ešte lepšie veci ako výmeny. A čo sa týka tejto výmeny, už nestačí len zlé sa ospravedlniť, napraviť a nečiniť zle. Už je vlastne doba vývoja ľudského ducha, ktorý chce zostať na zemi, veľmi pokročila, čiže musí to dobre začať robiť ešte lepšie a práve tie otázky. Viem to činiť svetlejšie a viem to činiť s väčšou láskou. Pomáhajú v dennodennom živote vlastne k zázrakom, aby naozaj človek už tu na zemi zázraky mohol prežívať. Lebo sú to prirodzené deje vyžarovania, ktoré sa odohrávajú za našim pozemským zrakom. Stredná hrubohmotnosť, svet našich slov, jemná hrubohmotnosť, svet našich myšlienok. Sú vyžarovania, ktoré síce nevidíme, ale ich účinky dennodenne sa prejavujú v našom dennodennom pozemskom živote. Takže nahor k získaniu moci samého nad sebou a svojim osudom, tým, že si budeme plniť úlohu, ktorú vo stvorení máme, byť vítaným hosťom v stvorení, ktorý sprostredkováva svetlo z hora na dom. Tu však proste nepomôže to, že skáčame si po hlave za to, čo robíme zle. Treba hlboko precítiť, že to, čo robíme zle, pritom používame svoje dary, ktoré sme si na zem priniesli. Pri používaní týchto darov robíme otočku vlastne svojim rozumom, snažíme sa ich používať bez citu, čiže bezcitne. Čiže ich účinok pri veľkých emóciách je opačný a nemôže priniesť zo temnej sveby svetlú žatvu, ale vlastne tá prichádza len zo svetlej sveby. Čiže pri tom, keď robíme niečo nesprávne, sme tvrdohlaví, nemáme si tvrdohlavosť vyčítať, ale konečne učiniť zmenu v používaní daru cieľa vedomosti správne s veľkou emóciou. Emócie sú ako nôž. Nôž nemôže za to, či niekomu odkrojeme chleba, alebo pichneme do neho do srdca. Nôž je nôž. Rovnako emócie je emócia. Nemôže za to, že my sa ju snažíme použiť obrazne povedané na pichnutie človeka do srdca. Môžeme s rovnakou silou emócie odkrojiť mu ten chlieb, ktorý pri tej emócii je prežiarený svetlom, že všetky pozitívne látky v tom chlebíku narastú na sile a všetky negatívne látky, ktoré sa tam dostali z nesprávnej činnosti ľudí na zemi, sú potlačené alebo obmedzené v možnosti pôsobiť. Kedy si sa tomu hovorilo, že pred jedlom sa človek má modliť, nie je to verklikovanie nejakej modlitby, pričom človek aj tak myslí na klobásu. Je to jednoducho vďaka, ktorá vytrskne zo srdca človeka nahor za dary, ktoré smie používať. A táto vďaka uzavrie kolobeh krúživých síl, bytostný prežiaria ten pokrom ešte väčšou síľou, k čomu dá podnieť človek. A človek prijíma obohatenú stravu priamo Božie vyžarovanie, ktoré prichádza v kolobehu krúživých síl. Takže
Toto je proces, na ktorý si treba dať veľký pozor a potom, ak človek učiní zmenu so sebou, že nie si nadáva za to, že je tvrdohlavý alebo kopec iných vlastností, ktoré ešte má, ale správne začne používať dar cieľa vedomosti, tým vlastne činí zmenu so sebou a súčasne odčinuje to, čo tvrdohlavosťou spôsobil. Treba si uvedomiť, že v zemi hrubej hrobohmotnosti priestora našich činov, podľa ich činov poznáte ich, hovoril pán Ježiš. Tak treba činiť to, čo je správne, keď činíme to, čo je proti vôli, bez citu, rozumom, bez citne. Musíme napraviť najskôr seba, zmeniť sa, učiniť zmenu k správnemu používaniu daru a tým správnym používaním daru cieľavedomosťou v tomto prípade odčiniť to, čo som spôsobil tvrdohlavosťou a naďalej činiť už len používanie cieľavedomosti. Takže toto je proces, ktorý je pred nami, aby sme získali moc sami nad sebou a svojim osudom, aby nás to nehádzalo od mantinelu k mantinelu. Takže to je veľmi dôležité a rovnako je podľa ich činov poznáte ich dôležité a dať si veľký pozor práve v závere 7. mesiaca a nešťastné pôsobenie opäť médií, ktoré tak, jak pri tom veľkom klamstve činili nocebo efekt, priame médiá alebo väčšinové médiá, vlastne strášili ľudí, že keď sa nedajú zavčeličkovať, umrú. Na tento strach umrelo veľké množstvo ľudí, rozkladal ten strach priamo pečeň. Pečeň nepôsobil, ak má organizmus stagnoval. Z druhej strany tzv. Alternatívne médiá strášili ľudí, že keď sa dajú zavčeličkovať, zomrú. Opäť sa vytváral nocebo efekt, ktorý jednoducho doslova zabíjal spodnetu aj vlastne tých väčšinových, aj tých alternatívnych médií. Treba si to uvedomiť, dať pozor, pretože práve záver 7. mesiaca, 5 kruhov symbolizujúcich lásku, ktorá sa má premietnúť do boja medzi národmi športového, vlastne bol použitý duhovým spôsobom. Avšak je aj tu treba dať pozor, že aj väčšinové médiá, aj alternatívne médiá, aby nepôsobili opäť nocebo efektom, lebo nocebo efekt je aj proces vytvárania nepriateľa uhlavného, útokov na nepriateľa a tak ďalej, kde obidve strany vlastne na seba útočia, netušia, že obidve strany sú poplatné temnotám a médiá opäť začínajú škváriť tento proces. Hovorili sme veľakrát, že syn človeka, vôľa Božia, Immanuel, ktorého naši predkovia nazývali Svarok, Parsifal, prvý vo stvorení, Duch Svetý, Logos, ktorého naši predkovia nazývali Svarožic a Abdrušin, syn svetla, v pobyte v hmotnostiach, identický v tejto starej arabčine Abdrušin, syn svetla, je náš pojem starej slovenčiny Svarožic, ktorý znamená to isté, syn svetla. Vlastne pri jeho príchode pred súdom do nemeckého národa, ktorý vlastne mal byť základom tisícročnej ríše, Hitler ako náhle Rakúsko anektoval, okamžite ho dal zajať, znemožnil mu pôsobenie a postavil sa na čelo ako bývalý kráľ Atlantídy, ktorý mohol vlastne spôsobiť nápravu svojho nejbežšieho pochybenia. Pochybil ešte raz, viac ako kedykoľvek predtým. No a falošné proroctvo za života syna človeka na zemi, syna svetla, vlastne bolo prvé veľké fašizmus.
raj na zemi pre vyvolených. Fašizmus bol povalaný komunizmom. Komunizmus to posunul ďalej. A raj pre všetkých, okrem menšiny buržoáznych nacionalistov. Druhé falošné proroctvo, ktoré sa rozmohlo po zemi, hovorilo aj prvej, druhej, tretie o tom, čo bola úloha syna svetla. Avšak v materializme, ktorému sa kláňalo a ktorý uprednostňovalo, vlastne spôsobovalo spoločenský rozklad. Demokracia ukončila činnosť komunizmu na zemi. Treba si uvedomiť, že demokracia, ako Platón hovoril, je predposledný vlastne systém, predposledným anarchiou. Je to otrokársky režim, ktorý vlastne bol aj v Ríme, aj v Byzancii, kde to sa predávali otroci, ktorý k nám prišiel s silom a metodom, so zákonom súdnym ľuďom do prostredia, kde u nás bola samospráva, samodržavie, ktoré proste bolo postavené na skutočných hodnotách svetla, pretože národ viedla dvojica, najčistejšia kňažka, ktorá najviac posvedcovala svoj život, preto najviac svietila a bola svetským príkladom pozemskej kňažky, ktorá sa súčasne stala aj matkou rodu. A vládar rodu kníža, najvyšší duchovný svetský vládar, bol opätovne niečo veľa hlbšie ako vo svietenectve na čele vlastne národa, pretože najviac posvedcoval svoj život, tým najviac svietil a preto bol vyvolený za svetského vládara, kníža, najvyššieho duchovného svetského vládara. Takže vlastne tento proces vlastne u nás bol obnovený demokracie, nie samodržavia. A to je tá katastrofa, ktorá sa po celom svete rozvinula ako tretie falošné proroctvo. Všetci budeme voľní, slobodní, všetci budeme bratia, všetci budeme vlastne šťastní, prešťastní. A vidíme, že opak je pravdou. Voľný pád strom hlav, vlastne letí ľudstvo. Ako sme avizovali už dávno, demokracia je jediný systém, ktorý nepotrebuje vonkajšieho nepriateľa. On sa vie zničiť aj sám. A tomuto ničeniu samozrejme dopomáhajú mnohé procesy, ktoré ale v dnešnej dobe už nie sú hlavné. To, čo sa stalo na olympiáde v otváracom ceremonii, ale to len dôsledok nášho života. Dôsledok prehnitej západnej spoločnosti, ktorý vlastne sa prejavil na tom ceremoniále. To je spôsob, ako žijeme rozumom bez citu, nestaráme sa o veci verejné v skutočnosti, tak jak kedysi v samospráve, samodržaví. Hej, ale naopak, proste nechceme mať nič spoločné so zlom, až zlo nám prerastlo našu vlastnú hlavu. Netušiať, že rozumom bez citu sme sa stiahli z duchovného pôsobenia ukazovaním duchovných prejavov a náš ľudský duch zlenivel, nemá silu čeliť tomu, čo nastalo aj vlastne pred koncom Rímskej ríše, dekadencia najhoršieho rozsahu, zneužívanie financií zlatého telaťa najhoršieho rozsahu, úpadok duchovných hodnot najväčšieho rozsahu. Čiže vlastne to, čo nastalo, je výsledkom tlaku síl, ktoré ukázali, čomu žijeme, čomu dávame prednosť a súčasne podľa ich činov poznáte ich, si treba uvedomiť, že keď ma niečo hnevá, keď v zlosti brojím proti niečomu,
Je to zákon rezonancie, Boží zákon, vidíš triesku v oku brata svojho, brona vo svojom nedbáš, ktorý sa prejavil samozrejme v spoločenských procesoch. To nie je ticho uvalené na tento proces, aby si temnoty už nikto nevšímal ako hlavné, pretože bojom proti ním ich práve posiluje, ale aby z ducha vytiahol maximum a snažil sa byť príkladom vo svojom okolí, aby tento prejav menšiny, ktorá postupne rastie, ako ukazovala teta vrba v rozprávke jeho Pocahontas, že kruh, že aby sa nebáli, že sú len dvaja, kde najprv mali, ale potom zaplní celé jazero. Takže toto je treba vyhodiť si z hlavy, že sám nič nezmôžem. Naopak, môžem byť zrnkom, ktorý okolo seba prosieva vôľu všemohúcov otázkami, už otázkami, čo môžem konať svetlejšie a z láskou ju sprostredkováva. O, už otázkami môžem toto svetlejšie ešte s väčšou láskou sprostredkovať. Takže toto je proces, ktorý je potrebný. Treba si uvedomiť, že keď nás niečo hnevá, vidíme triesku v oku brata svojho a brovna o svojom nedbáme. Čiže všetci, ktorí sa hnívajú za znevážovanie večer, áno, je treba si uvedomiť, že temnoty nemajú čo ponúknuť. Temnoty nemajú totiž to zdroj. Oni robia len paródiu na svetlo. Nechutnú proste odsúdenia hodnú, zavrhnutia hodnú, ktorá nemá priestor v ľudskej spoločnosti. Avšak útoky v zlosti znamenajú, že ľudia, ktorí útočia na tento ceremoniál, robia to isté a nemusia to robiť vedome. To isté neznamená, že obdobne naonok sa prejavujú. To isté, základ bolo znevážovanie pôsobenia pána Ježíša a v úvodokách zlatý klinec programu, keď myslím brazílskom športovcovi zakázali súťažiť na vode na doske s vyobrazením sochy pána Ježíša, ktorá je v Brazílii. Čiže znevážovanie pôsobenia pána Ježiša rozčúlilo až dobiela mnohých ľudí. Prečo? No vidíš triesku v oku brata svojho brvna o svojom nedbáš. Pretože znevážujú učenie pána Ježiša. Akým spôsobom? Hoci hovoril, neodídeš odtiaľto, kým nezaplatíš do posledného haliera, vôľu všemohúceho som neprišiel zrušiť, ale naplniť. A na kríži prosí Otca, Otče, prosím ťa, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Všimnite si, to nebol výkrik, Otče, konečne pochopili, že ma majú zavražiť, že tým majú letenky do neba, to im to trvalo, ale je to perfektné, všetkých som ich spasila, zmieril s tebou ako svojim otcom. Čiže vyťahovanie tejto vraždy na niečo chcené, miesto námahy, aby sme mohli odísť zaplatiť do posledného haliera, budovať Božiu ríšu na zemi konečne svetlým spôsobom, s láskou sprostredkovávať, tak miesto toho lenivo z ľudského ducha, tu daj do zvončeka, nestaraj sa, a jednoducho ver tomu, že proste ideš nahor tým, že on zobral tvoje hriechy. Je absolútnom rozpore s vôľou Božou, ktorú poznáme aj vo fyzike, každá akcia vyvolá reakciu v opačnom smere. Čiže rozčúlenie sa cez zákon rezonancie hovorí, že ľudia znevažujú slovo pána Ježiša, pôsobenie pána Ježiša. Tisícky rokov
A vôbec netušia o rannom kresťanstve, o ariánskom kresťanstve, v čom boli rozdiely s rímským kresťanstvom, byzantským kresťanstvom, a už vôbec netušia o kresťanstve, ktoré vyšlo z nitra, zvnútra, z nitry, čo bola stredná vlastne nitra, obrovskej ceste vďaky. Prvá nitra bola v južnej Indii, druhá nitra bola pri Alexandrii v Egypte. Hlavná nitra bola tu, kde je dodnes deň s vrchom Zobor, a bola nitra, ktorá dodnes nie vo Švédsku, Nitra Morava, a bola nitra v Hyperboreji na Severnom pole, kde sa už odchádzalo vlastne na druhý breh. Takže pútnická cesta ducha vlastne bola dlhodobá, sviatok Vianoc, sviatok slova, bol dávno pred príchodom živého slova lásky na zem. A vlastne všetci, čo nasledovali slovo lásky, chápali hlavne to, čo povedal pán Ježiš pred blahoslavenstvami. Nie ste na zemi preto, aby ste žili tak, jak vy si predstavujete. Na zemi ste preto, aby ste prežívali. Pretože to je jediná hodnota, ktorú si zo zeme beriete. Neberiete si majetky, neberiete si vzťahy, neberiete si ani to pozemské telíčko, ktoré nosíte. Beriete si prežitie. Prežitia vznikajú na základe toho, či váš duch rozhoduje citom a rozumom naplňa, rozhodnutie je cituplné. A toto prežitie hovorí, že máte ho siať oveľa viac, aby ste kráčali ku korune života večného. A prežitia trpké, falošné, z falošných rozhodnutí nás privádzajú, obrazne povedané, k nášmu balónu, ktorý letí ku svetlu, a v ňom nás privedú tie trpké prežitia k vrecu s pieskom alebo k reťazi, ktorým je balón pripútaný k zemi, aby sme ich uvoľnili. Čiže tie prežitia negatívne sú rovnako dôležité pre náš zostup za predpokladu, že ich zúžitkujeme, že neviníme nikoho druhého, že nám vrece zavesil na náš balón, ale chápeme, že my ho tam máme. Čiže zloba vlastne len hovorí o tom, akú vlastnosť ešte máme odložiť. Zloba na znevažovanie pôsobenia pána Ježiša hovorí každému jednému človeku, že on tiež znevažuje slovo pána Ježiša tým, že každoročne uctieva vraždu Syna Božieho. Neprišiel spasiť svet tým, že sme ho zavraždili. Na kríži hovorí k otcovi: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činí. Prišiel spasiť ľudstvo tým, že ukázal, v čom spočíva láska, čo od 47. roku už prijali naši predkovia. A vlastne v Nitre Krčkaní bola prvá kaplnka a Sýrusa a Juventíny, pretože Židia spočiatku chodili vo dvojici, pretože dar sprostredkovania sily svetla, ktorým krstili aj uzdravovali, vlastne nemohol Žid položiť ruku pri používaní toho daru na ženu. Nemohla žena položiť ruku na muža. Z obidva princípy pôsobili spoločne tak, jak to má byť proste. A toto pôsobenie naši predkovia prijali. Bolo to najviac vidieť na fašiangu, pretože vôľu chápali, čo zase je, to zložneš akcia, vyvolá reakciu opačného smeru. Ako sa dohovorí volá, tak sa zvorí ozýva. Vedeli, že na začiatku nového koloberu na fášian proste prichádza dynamicky to, čo v tom roku sa bude rozuzlovať, či pekné alebo škaredé. A oni krásnymi maskami sa snažili oklamať škaredé spätné účinky, aby ich nedostihli, ale dostihli ich vždy. Po pochopení, precítení a uvedení do života a lásky všemohúceho kňažky prijali lásku všemohúceho
Ako korunu svojho pôsobenia bolo u nás nábo ženstvo, nie nábo mužstvo. Ženy boli spojovníčky svojou citlivosťou medzi svetlom a hmotnosťou. Toto spojenie a výsledky z neho dávali starešinom ľuďom mužského pohlavia, ktorí sa postarali už o blaho spoločnosti, či nemohol v starešinovskej rade sedieť ktokoľvek. No a následne vlastne títo starešinovia vybrali vhodného kandidáta za knieža, ktorý nás viac posvedcoval svoj život, najviac svietil a paletoval svetským vladárom, aby tieto nové zázračné veci priniesol do temnodenného života. Proste bolo to úchvatné, bolo to niečo, čo jedine zabezpečí obnovenie svetla aj v pozemskom dennodennom živote. Čiže treba naozaj konečne pochopiť, že svetlo šírené s láskou je to, čo prišiel zvestovať pán Ježiš, v čom spočíva spasenie, že pokiaľ človek začne týmto spôsobom sa namáhať. Preto vyžadoval živú vieru, nie slepú vieru. Slepá viera je, že verím, čo povedal, uctievam ho, mám z neho Boha, hej, a kláňam sa mu, nikdy to nechcem. A už vôbec nie, aby sa kláňali jeho matke a dále modlitbu, že náš, ako sa má človek modliť, nedal žiadnu modlitbu za vás. Tu si treba uvedomiť vlastne, že čo všetko sme my spáchali krivením slova pána Ježiša. A toto pokrivenie chcel napraviť svätopluk nitrianským katolicizmom, zo všeobecnením všetkých prúdov ranného kresťanstva, ariánskeho kresťanstva, rímskeho kresťanstva, byzantského kresťanstva, ktoré na našom území bolo pod jeho vládou. Metod na smrteľnej posteli ho nazýva cárom v originálnom spise. Tak vlastne za svojho života udržal to, preto bol nazývaný najkresťanskejším kráľom, lebo nútil jednotlivé skupiny vyznavačov, aby sa pretekali v živote, v žití podľa slova, nie v slovíčkarstve, či otec vlastne je jediný, alebo otec je trojediný, ale vôľa a láska sú mu podriadení, alebo že človek vlastne povie, že je trojediný rovnakej podstaty a synovia vychádzajú obaja z neho, alebo povie, že no je jediný a v skutočnosti je trojediný, ale syn vychádza z neho a Duch Svätý vychádza z otca i syna. Toto bol základ vraždenia kresťanov navzájom. Najviac kresťanov povraždili samotní kresťania. Najprv katolíci Ariánov, potom Ariáni katolíkov, potom katolíci znovu Ariánov a potom nastal rozkol medzi byzantským spôsobom viery a rímským spôsobom viery vo veľkej schizme. A to trvá v podstate do dnešných dní. Zaujímavé, že unizono vlastne tie pozostatky, lebo treba hovoriť naozaj o pozostatkoch, že už dnes, tak je to vidieť v západnej Európe, a sú pozostatky. Pozostatky viery. Nie živá viera. Živá viera chýba, pokiaľ by živá viera bola aspoň percenta populácií, už by pri tomto tlaku svetla nastupovalo budovanie kráľovstva Božieho na zemi ešte pred záverom súdu a nie nutný rozklad všetkého nesprávneho, čo človek činí. Takže skôr, ak sa pripojíte k útokom na kohokoľvek, skúste precítiť vlastne, čo je vašou úlohou prostredníka medzi svetlom a hmotnosťou, že chrániť hodnoty znamená nie poukazovať na to, že niekto tie hodnoty nestelesňuje, ale poukazovať svojim osobným príkladom, ako sa tie hodnoty v živote majú prejavovať. Na záver jedno uistenie.
Iba svetlo má zdroj. Tma zdroj nemá. Tma je iba pojem, ktorý hovorí o nedostatku svetla. Ak by bol zdroj tmy, miesto svietidla na plafóne, máme tmydlo, alebo máme vedľa seba aj svietidlo, aj tmydlo, chceme cez deň tmu, zapneme tmydlo, tma sa vyrojí, vytlačí svetlo von, vonku síce svetlo je, ale v našej izbe je tma tmúca. Nie je zdroj tmy. Je iba zdroj svetla. Jediný pohyb tmy je jej odchod po príchode svetla, ale niekto musí zasvietiť. A každý má slobodnú vôľu a musí ju použiť, keď chce svietiť, aby zasvietil vo svojom srdci. Takže horsa na to je len žalúzia, ktorá zabraní prístupu svetla. To nie je zdroj tmy. A tieto žalúzie treba otrhnúť od našich srdc, aby už nebránili pôsobeniu svetla. Pýtať sa, čo môžem konať svetlejšie. A keď už viem, čo môžem konať svetlejšie, pýtať sa, ako to môžem sprostredkovať s väčšou láskou. A pri dnešnom tlaku svetla rozsvietime celú matičku Zem a uzavrieme kolobek krúžik síl na horkú zdroj. Poď sa do práce. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia, do počutia.